Dnešný šort bude o varení. Čo tu máme? Hovädzie nudle. Takže 400 ml vody. Dobre. No, otvoríme si vodu. Toto sa za jazdy veľmi dobre otvára, tieto vrchnáky. No ale jeme. Tu je trošku zájdená odmerka. Rátame s tým, že sa niečo to odparí. Ne, že sa mi to tu vyleje. A dáme variť. Ale pozor na výber zásuvky. Napríklad táto je 12V. Tej by to trvalo, neviem či nie je raz tak dlho. Táto myslím, že je 24. Tie ponožky som si mohol upratať, ale už to je jedno. Nachystáme si také sú tvrdé piči. Tak už ich máme aj otvorené. Aj pomágané. No, to zase bude upratovania. Tam je aj oné. Olejové. Jak sa to volá? Bujón. Aj čili. Dokonca také nejedávam. Máme do koša. Ešte aj ten sa mi vysype. Ach jaj. Drž. Upraceme. No, jak toto nahrám, aby to bolo vidno. Voda už bude za chvíľu hotová. A ja ešte pridávam takto. No, syp sa. Trochu škorice. Urobí to oveľa lepšiu chuť, normálne škorica. A na takúto sačkovú polievku to urobí strašne veľa. Už je to zaliaté. A máme tu krásny a chutný hovadzí vývar. Skoro jak domáci.